A v tejto chvíli bola cena Chorvát-Slovakia, 25. karpatská cena odštartovaná so všetkými účastníkmi. Kto pôjde dopredu, musí sa to teraz pred vbiehaním do oblúka zrovnať a v čele je Noem. Takže Stančíkov Noem sa podujal diktovania tempa, za ním je to Bad Guy, ďalej je tam Falcon Wing, takže v takom kľudnom tempe pole na dlhú stenu vo vedie Noem, za ním Bad Guy, potom dvojica stajne Vimar Dvorníky, Fiery Wing, ktorý sa teraz posúva druhou stopou do čelných koní a osamotene štvrtý Falcon Wing, ale jemu robí spoločnosť Bribon a na chvoste pola Storm of Gracie a Raimond. Vo vedení už je v tomto momente Bad Guy, za ním Fiery Wing. Takže premianti, respektíve teda kone, ktoré sa dobre umiestnili vo veľkej cene BBAG Baden-Baden, teraz diktujú tempo a Bad Guy pod Žánom Pierom Lópezom nastupuje k trháku, ale drží sa ho Fiery Wing. Je to teda Bad Guy, ktorý chce akékoľvek pochybnosti o svojej výkonnosti zatlačiť do úzadia a teraz vovedie kone do cieľovej rovinky, takže je to Bad Guy a na neho sa tlačí Fiery Wing. Kdeže je Bribon, ten je pomerne vzadu, takže na bariére Bad Guy, Fiery Wing, ale teraz stredom dráhy preberá vedenie a zvonka to bude ešte Raimond. Bad Guy to vydrží alebo nie? Bad Guy pri bariére ešte Storm of Gracie, ale Bribon stredom dráhy a ešte Fiery Wing. Bude to Bribon alebo Fiery Wing? Bribon, Fiery Wing, Raimond, Noem